Vážení poslucháči, na dnešný večer sme zaradili reprízu dramatizácie románu klasika ruskej literatúry Nikolaja Vasilieviča Gogoľa Mŕtve duše. Podľa prekladu Zory Jesenskej zdramatizoval Ján Dohňanský s členmi činohry Slovenského národného divadla v Bratislave, ju v roku 1954 režiň naštudoval Martin Gregor. Príjemné počúvanie. Do brány hostinca gubernského mesta vtiahla nevelká brička. Sedel v ní pán, nie krásavec, ani nie škaredý, nie mladý, ani nie starý. Kým sluhovia pohonič Selifan a lokaj Petruška robili v hotelovej izbe poriadky, pán sa vybral do jedálne, rozkázal si obed a čašníka sa vypitoval na všelijakých významných úradníkov v meste. Po obede si odpočinul a napísal pre políciu prihlášku. Kolišský radca Pavol Ivánovič Čičikov, statkár, za súkromnými vecami. Potom sa rozhodol vykonať prvú návštevu u gubernátora. Vašej excelencii prosí kolenský radca Pavol Ivánovič Čičikov. Čičikov? Podaj mi frak. Prosím. Nech vstúpi. Rád chce vstúpiť, prosím. Vaša excelencia, po príchode do vášho mesta považujem za svoju prvú povinnosť predstaviť sa vám. Som na najvýš potešený naším zoznámením. Ráčte si sadnúť. Ďakujem. Kde ste slúžili? Na rozličných miestach. Naposledy v stavebnej komisii. Čo ste stavali? Chrám Krista Spasiteľa v Moskve, vaša excelencia. A potom som slúžil na colnom úrade. Na colnom úrade? V celku som však bezvýznamný červ na tomto svete. A jednako, koľko som už vytrpel, koľko som mal v službe nepriateľov, siahajúcich mi až na život. Môj život možno pripodobniť k lodi na vlnách. K lodi? K lodi, vaša excelencia. A kdeže idete teraz? Hľadám si na sklonku života miestečko, kde by som v pokoji strávil posledné dni svojho života. A napokon chcem vidieť trochu svet a kolobeh ľudí. Kolobeh ľudí? Áno, áno. To je už samo o sebe tak vraviac živá kniha, no, pravda, veda. Pravda, pravda. Keď vstúpi človek do gubernie vašej excelencie, to ako keby vošiel do raja. Ako to? Ako to? Cesty sú všade dobré, hladké, no, ako zamat. Milí
Pavol Ivánovič? Pavol Ivánovič, vaša excelencia? Ráčte nás poctit svojou prítomností dnes na večírku u nás. Považujem to pre svoju osobu za veľké poctenie. Vaša excelencia, vo vašej gubernii sú aj zámožnejší statkári? Jest to. Dnes na večírku sa zoznámíte s mnohým. Mám čest sa porúčať, vaša excelencia. Ktože to tak prekrásne vyšíva? To ja vyšívam. Nevravde. No tak mám čest, vaša excelencia. Príjemný človek. Na večierku u gubernátora poznal sa Čičikov nielen s gubernátorovou manželkou, ale aj s predsedom súdu, s policajným náčelníkom, s prokurátorom, slovom so všetkými mocnými tohto sveta. Každému z nich sa vedel zalichotiť. Výsledok bol, že všetci ho pozvali tu na obed, tu na večeru, na kartičky. A čo bolo pre ňo ešte dôležitejšie, zoznámil sa tam so statkármi, s neokrôchaným Sabakievičom, do sveta súcim Nozdrevom a so zdvorilým Manilovom, ktorý ho preboha prosil, aby ho navštívil na dedine 15 vierst od mýta. Vyše týždňa si žil náš pán v meste a chodil po návštevách. Napokon sa rozhodol navštíviť Manilova i tých ostatných. Pán k tomu hospodovému domu. To je pánov dom, povedal Sedliak. Áme, Tomáši, pán stojí na priedomí. Pavol Ivánovič, konečne ste sa na nás rozpomenuli. Nechže sa vám páči dnu, nech sa páči. Buďte taký láskaví, najprv vy. Ja vôjdem potom. Nie, Pavol Ivánovič, nie, vy ste host. Neustávajte sa, prosím vás, neustávajte sa. Vôjdite, prosím vás. Nie, prepáčte, ale nedovolím, aby až za mnou vošiel taký príjemný a vzdelaný host. Ale prečo? Už preto, nech sa páči. Nech sa páči, prosím. Nech sa vám páči, prosím, nech sa páči. Tak, dovolte. Aby som vás predstavil žene. Dušička, Pavol Ivánovič. Veľmi nás potešil váš príchod. Neprešlo dňa, aby vás muž nebol spomínal. Áno, veď sa ma ustavične vypitovala. Ale prečo nechodí ten tvoj priateľ? Počkaj, dušička, príde. A konečne ste nám urobili májový deň. Narodeniny srdca. Veď nemám ani zvučného mena, ani hodnosti významnej. Vy máte všetko máte, ba ešte viacej. A ako sa vám páčilo naše mesto? Veľmi pekné mesto, krásne mesto. A ako sa vám páči náš gubernátor? Však je to veľmi ctihodný a milý človek. Úplná pravda. Veľmi ctihodný človek a veľmi obratný. Ako krásne vyšíva rozličné domáce vzorky, ukazoval mi papuče svoju robotu. No dovolte, a ako sa vám páči policajný náčelník? Však veľmi príjemný človek. Neobyčajne príjemný, aký rozumný, aký ščítaný. Hrali sme u ňoho v karty s prokurátorom a predsedom súdu. Až kohúty spievali. A akú mienku máte o žene policajného náčelníka? Však je to veľmi milučká žena. To je z najcnostnejších žien, aké poznám. Áno,
Áno. Vy vždy na dedine trávite čas? Zväčša na dedine. Ostatne, niekedy človek zájde do mesta, len aby sa stretol so vzdelanými ľuďmi. Spustol by, viete, keby celý čas žil Pánu Bohu za chrbtom. No, pravda, pravda, pravda. Akože, inšie by bolo, keby bolo dobré susedstvo. Taký človek, s ktorým by sa v istom zmysle bolo možné porozprávať sa o príjemnosti, bontóne, aby to tak hýbalo dušou, aby človek tak rečeno vzlietol. No, to je pravda, ano. Úplná pravda. Netreba mať peniaze, treba mať spoločnosť dobrých ľudí, povedal ktorý si múdrc. A viete, Pavol Ivanovič, vtedy cítiš akýsi v istom zmysle duchovný pôžitok, ako napríklad teraz. Keď sa môžem zhovárať s vami a kochať sa vašim príjemným rozhovorom. Prepáčte, no akýže to príjemný rozhovor. Bezvýznamný človek, nič inšieho. O, Pavol Ivanovič, dovoľte, aby som bol úprimný. S radosťou by som dal polovicu svojho majetku, keby som mal len čas tých čností, ktoré máte vy. Naopak, ja by som pokladal za najväčšie vyznamenanie. Nie. Ale pokorne vás prosím do mojej pracovne, kým žena pripraví obed. Nech sa prosím, vás. Prosím, nech sa prosím, vás. Prosím. Tak, toto je môj kútik. Príjemná izbička, príjemná. Dovoľte, aby som vás poprosil, aby ste sa usadili do tohto fotela. Tu vám bude pokojnejšie. Dovoľte, sadnem si na stoličku. Dovoľte, aby som vám to nedovolil. Tento fotel mám už pre hostia. Voľky, nevoľky, musíte si ta sadnúť. Tak, nech sa páči. Ďakujem, ďakujem. Dovoľte. Dovoľte, aby som vás ponúkol fajočku. Nefajčím. Prečo? Neprvykol som, bojím sa. Od fajky vraj dostávajú ľudia suchoty. Dovoľte, aby som poznamenal, že je to predsudok. Fajčiť z fajky je oveľa zdravšie ako šňupať. V našom pluku bol poručík, veľmi šľachetný a vzdelaný človek, ktorý nevytiahol fajku z úst pri stole, ale ani, prosím o prepáčenie, na nejakom inom mieste. A už má vyše 40 rokov. A chvála Bohu, je dosiaľ zdravý ako búk. Naozaj sa to stáva. Ale najprv dovolte istú prosbu. Kedy ste ráčili podávať revízny súpis? Veru dávno. Alebo lepšie povedané, nepamätám sa. Koľko sedliakov vám umrelo odvtedy? Nemôžem vedieť. Myslím, koľkože to, no. Mnoho umrelo odvtedy. Áno, priznávam sa, mnohí umreli. Naozaj, veľmi mnohí. A koľko, tak približne? Akože by som to povedal. Približne. Veď nevedno, koľký umreli, nikto ich nerátal. Veľká úmrtnosť bola vonkoncom nevedno, koľký umreli. Keby ich tak porátať a urobiť podrobný register všetkých menovite. A z akých príčin vám je to potrebné? Opytujete sa, z akých príčin? Príčiny sú takéto. Chcel by som kúpiť sedliakov. Ale dovolte, aby som sa vás opýtal, ako si želáte kúpiť sedliakov? So zemou a či len na presídlenie? To je bez zeme. Nie, ja totiž nechcem kúpiť sedliakov. Chcel by som mať mŕtvych. A ako, prosím, prepáčte, trošku zle počujem. Začul som akési čudné slovo. Ja rád by som nadobudol mŕtvych, ktorí by boli zapísaní ako živí. Aha. No. Zdá sa mi, že vás to zarazilo. Mňa? Nie, kdeže by. Nemôžem
pochopiť, prepáčte. Pravda, nemohol som dostať také znamenité vzdelanie, aké je tak rečeno vidno na každom vašom pohybe. Nie som veľký umelec, čo sa týka výrečnosti. Hádam, ste sa tak vyjadrili pre krásu slohu. Nie. Myslím na predmet práve tak, ako som ho vyslovil. To jest na tie duše, čo už umreli. Ak nie to prekážok, s pomocou Božou mohli by sme prikročiť k zostaveniu kúpnej zmluvy. Ako? Na mŕtve duše kúpnu zmluvu? Ale nie. Napíšeme, že sú živé. Tak, ako stojí naozaj v revíznom súpise. Zvyknutý som v ničom sa neodchyľovať od občianských zákonov. Sice som za to trpel v úrade, ale už prepáčte, povinnosť je pre mňa vec posvetná. Zákon, hlboko sa skláňam pred zákonom. Máte nejaké pochybnosti? Ale kdeže by? Nie. Nevravím preto, že by som mal nejaké, to je kritické predsudky o vás. Ale dovolte, aby som sa vyjadril tak rečeno, či nebude tento krok, táto negácia v nesúhlase s občianskými zákonmi a ďalšími cieľmi Ruska. Nebude. Ba štátna pokladnica bude mať z toho aj výhody, lebo dostane zákonité poplatky. Tak vy myslíte? Ja myslím, že to bude dobré. Už, keď dobré, tak to je inšie. Nie som proti tomu. No, a teraz zostáva dohodnúť sa o cene. Ako? O cene? Varile, nemyslíte, že budem brať peniaze za duše, ktoré v istom zmysle skončili svoje jestovanie? Mŕtve duše sú v istom zmysle ozaj hlúposť. O, nejako nie hlúposť. Keby ste vedeli, akú službu ste preukázali touto zdanlivou hlúposťou človeku bez plemena a rodu. No, ja sa už musím odporúčať. Ale kdeže, Pavol Ivanovič? Najprv musíte s nami na obed. Lízočka. Pavol Ivanovič nás už chce opustiť. Lebo sme sa zunovali Pavlovi Ivanovičovi. Milostivá pani, tuto v srdci, áno, tuto bude prebývať príjemnosť času, ktorý som strávil s vami. A verte, nebolo by pre mňa väčšej blaženosti, ako žiť s vami. Ak nie v jednom dome, už aspoň v najbližšom susedstve. A viete, Pavol Ivanovič, aké by to bolo naozaj pekné, pod jednou strechou, alebo v tvoni nejakého brestu, pofilozofovať o dačom, prehlbiť sa. Ach, to by bol rajský život. No, nech sa vám páči na obed, ale naozaj, Pavol Ivanovič, ostaňte na dlhšie. Pozrite, aké mrákavy. To sú maličké obláčky. Zajdem si ešte k Sabákevičovi. Ale či viete cestu? Práve sa vás chcem opýtať. Dovolte, hneď vysvetlím. Treba prejsť popri dvoch cestách a skrútiť na tretiu. No, potrafíme. Ale pokorne vás prosíme na obed. Prepáčite, že nebude taký obed, ako býva na parketoch v metropolách. Máme len kapusnicu podľa ruskej obyčaje. Ale z úprimného srdca. Pokorne vás prosím. Ale len na chvíľu. Hneď odchádzame, i keď je obed. Po obede, ktorý sa pretiahol až do večera, Pavol Ivanovič Čičikov odchádzal. Domáci ho sprevádzali dlho poklonami. Odchádzal spokojný a dobrej vôle. Pohrúžený do myšlienok spokojne sa usmieval. Ani trochu si nevšímal, kade Selifan ide. Až keď sa spustil hustý dážď a hrmavica, pobadal, že zablúdil. A tak sa namiesto k Sabakievičovi neskoro v noci dostali do akejsi neznámej dediny.
pitnici, mamička. Pust nás prenocovať. Zablúdili sme. Zeman, mamička, Zeman. Prepáčte, prosím, že sme vás vyrušili nečakaným príchodom. Nič to. V akú chvíľu vás Boh priniesol? Nečas a výchrica taká. S bričkou nech zájde do dvora a vy sem. No, nech sa páči, porovný. Nech sa páči, sem. Tak je to. Mali by ste si aj dačo zajesť po ceste, ale je nočná chvíľa. Nedá sa prichystať. Ďakujem. Neráče sa trápiť. Nepotrebujem nič. Ale kde sme to až zašli? Dovolte sa opýtať, ako sa voláte? Korobočková, koleská sekretárka. Pokorne ďakujem. A krsné a otcovské meno? Anastázia Petrovna. Anastázia Petrovna. No, to je pekné meno, pekné. Moja tetka je tiež Anastázia Petrovna. A dovolte sa opýtať, ďaleko je k statkárovi Sabákevičovi? Nepočula som také meno. Aha. Aspoň Manilova poznáte? A kto je to Manilov? Statkár, mamička, statkár. Nie, nepočula som. Nie to takého statkára. A aký sú? Bobrov, Svinín, Kanapiev, Charpakín, Plešiakov. Bohatí ľudia, a či nie? Nie, otec, bohatých veľmi nie. Kto má 20 duší, kto 30, ale takých, čo by 100 mali, takých nie. A do mesta je ďaleko? Ale 60 vierst bude. Ako mi je ľúto, že nemáte čo zajesť. Nechcete si vypiť čaju, Báťuš? Ďakujem, mamičko, ďakujem. No, nezaškodí. No. A čo si chlipnete k čajíčku? Trochu hruškovice. Nezaškodí, mamička. Chlipneme si aj hruškovice. Máte peknú dedinku, mamička. A koľko je v nej duší? Duší je v nej, otec môj, bez čoho si 80. Ale časy sú zlé. Aha, aj lanského roku bola taká neúroda, čo nedopusť, Bože. Ale sedliačikovia sú takí duží. Chalúbky hrúče? A vy sa to prečo pýtate? Však ste vy notár. Ale nie, mamička, veru nie. Po svojej robote cestujem. Aha, teda ste kupec. Ozaj, ach, aká škoda, že som predala med kupcom tak lacno. Iste by si ho bol odo mňa kúpil, otec môj. Neveru, medu by som ani nebol kúpil. A čo inšieho? Či konope? Nie, mamička, inakší tovar kupujem. Povedzte, umierali vám sedliaci? Báťuška, 18 ľudí. No potom sa pravda aj narodili, ale čo z nich? Všetko taký maličký. A predošlého týždňa mi zhorel kováč. Taký súci kováč. Aj v zámočníctve sa vyznal. Vari, tu bol požiar, mamička? Boh nás zavarovalo takého nešťastia. Sám zhorel. Vnútri sa v ňom chytilo. Priveľa si vypil. A teraz nemá kto kone pod. Aj všetko je vôľa Božia. Proti múdrosti Božej sa nič nedá povedať. Tak. Prepuste mi ich, Anastázia Petrovna. Koho, Báťuška? Tých všetkých, čo umreli. Ako to prepustiť? No len tak, alebo predajte. Dávam za ne peniaze. A to už ako?
Var ich chceš zo zeme vykopať? Ale nie. Kúpa bude len na papieri a duše budú zapísané, ako by žili. Ale na čo sú ti? To je už moja vec. Žveď sú mŕtve. A ktože vraví, že sú živé? Lebo aj vy len škodujete na nich. Platíte dane. A teraz vás zbavím starostí platenia. Ozaj, neviem. Veď som mŕtvych ešte nepredávala. Ba ešte, veď by to bol skoro zázrak, keby ste ich niekomu predali. A čo myslíte, je z nich naozaj nejaký úžitok? Nie, to si nemyslím. Horký úžitok. Úžitku nijakého niet. Len ma mrzí, že sú mŕtve. Počujte, mamička, uvážte. Veď o majetok prichodíte, platíte za nejako za živé. Ach, otec môj, ani mi to nespomínaj. Ešte tam ten týždeň som vysolila vyše pol druhej stovky a notára som podplatila. No vidíte, mamička, a teraz len povážte, že notára vám netreba podplácať, lebo teraz ja platím za nich. Ja, aha, nie vy. Ja beriem na seba všetky povinnosti, ba i zmluvu spravím na svoje trovy. No, rozumiete? Tak čo, mamička, klapneme si? Naozaj, otec môj, neviem. Nikdy sa mi ešte netrafilo predávať mŕtvych. Živých som aj pred Lanským dve dievky Protopopovi. Každú po 100 rubľoch. A veľmi ďakoval. Také súce do roboty, aj servítky tkajú. No ale nejde o živých, čo nás po nich? Mŕtvych pýtam. Naozaj, bojím sa takto zrazu, aby som nejako neškodovala. Hádam, klameš, otec môj, a oni sú nejako viacej hodní. Počujte, mamička, juj, aká ste vy. Čože môžu byť hodní? Uvážte, teď je to prach, obyčajný prach. Aj handra má svoju cenu, aspoň ju kúpia na papier. Ale vy toto je na nič, nie je potrebné. No povedzte, na čo je to? Už, to je pravda. Naozaj, na ničového nič sú nesúce, ale... Veď mňa zaráža to, že sú mŕtve. Mamička, vy alebo nechcete rozumieť, čo vravím, alebo náročky tak hovoríte, aby ste niečo hovorili. Dávam vám peniaze, 15 rubľov. Na ulici ich nenájdete. No tak priznajte sa. Za čo ste predali med? Po 12 rubľov. Trošku ste zacigánili, mamička. Po 12 ste nepredali. Na môj dušu predala. No tak vidíte. Už veď, to je med. Hádam, rok ste robili okolo neho, včely nosili, ale mŕtvé duše sú nie z tohto sveta. Tam ste dostali za prácu, za starosť 12 rublov a tuto za nič, zadarmo 15. Naozaj, ale keď som ja taká vdova neskúsená, radšej počkám trošičku. A zda sa zastavia kupci a opýtajú sa na cenu. Hamba, mamička, hamba, mamička. No čo to vravíte? Rozvážte si, rozvážte. Kto ich bude kupovať? No akože ich upotrebí? A kto vie? A zda sa nejako zídu v gazdovstve. Mŕtvi v gazdovstve. Čo sa vám robí? Varí vrabce strašiť v noci do záhrady? Či kieho? Pán Boh s nami a zlé preč. Aké hrozné veci to hovoríš. No a čo si ešte chcete s nimi počať? A vlastne, veď kosti a hroby, všetko vám ostane. Prepis bude len na papieri. No, tak čo? Ako? O čom rozmýšľate, Nastázia Petrovna? Naozaj sa nejako nemôžem rozhodnúť, čo urobiť. Radšej vám predám konope. A na čo sú mne konope? Ale keď je to taký čudný tovar, no neslýchaj. Ale choďte do čerta, choďte do čerta! Nepripomínaj mi ho, Boh s ním. Predvčerom sa mi celú noc snívalo s hnusníkom. Taký ohavný sa mi prisnil, rohy dlhšie ako bujačie.
Čudujem sa, že sa vám 100 čertov neprisnie. Z čistej kresťanskej lásky som chcel. Vidím, chudobná vdova sa trápi, vnúdzie. Ale prepadni sa, skap aj s celou tvojou dedinou. Juj, ako ty škaredie vieš kliať. Ale človek ani nevie, ako sa s vami zhovárať. Naozaj ako nejaká, prepitujem, svinia, čo leží na sene. Ani ona ho nezožerie, ani druhým nedá. Chcel som kúpiť od vás rozličné hospodárske plodiny, lebo mám na starosti aj štátne dodávky. Štátne dodávky? Ale, a čo si sa tak nahneval? No, neviem, že si taký srdo, ani by som sa s tebou nebola priečila. No, mal by som sa prečo hnevať. Veď je, nie je hodná ani záprdok do nej hodiť. Ale ja sa budem veľmi hnevať. Tak ako sa ti páči, som ochotná predať ich. Len pamätaj, otec môj, pri tých štátnych dodávkach. A ak sa ti udá brať ražnú múku, pohančenú, alebo krupicu, alebo lichvu, nuž ma neobíď ma, prosím. Nie, mamička, neobídem. A máte v meste známeho, ktorého by ste splnomocnili na spísanie kúpnej zmluvy? Ale akože? Arcidekanov otca Kirilov syn slúži na súde. Napíše mu list. Napíšte. Len prosím vás, nezabudnite na tie dodávky. Nezabudnem. Ale iné by som chcel vedieť, mamička. Čo, otec môj? Ako sa ja dostanem od vás na Hradsku? Ľahko. Pôjdete poľnou cestou napravo, potom rovno, kúsok naľavo, zas rovno a už uvidíte červenú strechu. A to je čo? Hostínec. To je dobre. Tam mi už povedia, kade sa dostanem k Sabákevičovi. Povedia. A slaninu nekupujete, otec môj? A čo by som nekúpil, ale až neskoršie. Na sviatky bude mať aj slaninu. Kúpime, všetko kúpime, aj slaninu. A hádam by sa zišlo aj husacie perie. Na Filipov pôst bude mať aj husacie perie. Dobre. Ale už by som si rád, mamička, ľahol. Pravda. Po takej ceste si veru treba odýchnuť. Nuž, tuto sa uložte, báťuška, na tomto diváni. Dobre. Ej, otec môj, a veci ty ani brav. Celý bok máš zablatený. A kde si sa tak ráčil zababrať? Ešte chvala Bohu, že som sa len zababral. Treba Bohu ďakovať, že som sa celkom nedolámal. Svatý anielik, aké hrozné veci. Ale netreba ti dať čím potrieť chrbát. Ďakujem. Netrápte sa. Len rozkážte potom slúžke, aby mi usúšila a ráno vyčistila šaty. Rozkážem. No, dobrú noc, báťuška. Dobrú noc. A treba ti ešte dať čo. Adam si naučený, otec môj, aby ti takto škrapkal paty na noc. Môj nebohý, bez toho nikam usnúť. Ďakujem. Dobrú noc. Dobrú noc. Ach, ako ma umorila prekliatá baba. No, aspoň, že sa mi ju podarilo prehovoriť. Láhnem si a ráno hneď ďalej. Na druhý deň ráno dostal sa Čičikov na Hradskú a do hostinca tak, ako mu Nastázia Petrovna Korobočková poradila. A s kým sa v hostinci nestretne? S Nozdrevom, ktorý šiel práve z jarmoku. A tak sa dostal na miesto k Sabakievičovi k Nozdrevovi, ktorý ho skoro na silu zvábil do svojej dediny na pohostenie. Tak smelo do toho. Kapusta, hrášok, šunka a víno. Madeira. Lepšie nepil ani polný maršál.
A kdeže si to ty mal ísť, braček Pavol Ivánovič, keď si z hostinca nechcel ísť ku mne? Ku mne, starému priateľovi Nostrevovi. Idem istému človeku. Stavím sa, že cigániš. No len povedz, ku komu ideš? Nož, Sabákievičov. Zmiluj sa. Ja puknem od smiechu. Na tom nie je nič smiešného. Slúbil som sa mu. No už veď sa ti život zunuje, keď prídeš k nemu. Veď je to skupánisko. Ukrutne sa ošmekneš, ak si myslíš, že tam nájdeš kartičky a dobrú fľašu. Počuj, bratek. No, pošli Sabakieviča do čerta. Teraz si u mňa. Napíme sa. Ozaj, aby som nezabudol, mám k tebe prosbu. Akú? Ale najprv mi daj slovo, že ju splníš. Ale aká je to prosba? No, daj slovo. Čestné slovo. Teda, takáto prosba. Nebodaj máš mnoho mŕtvých sedliakov, ktorých ešte nevytreli zo súpisu. No, mám. A čo? Prepíš na mňa. Na moje meno. A na čo sú ti? Treba sú mi. Ale na čo? Treba. To je už moja vec. Slovom treba. Ale prečo nechceš povedať? Ale prečo to chceš vedieť? To je len taká fantázia. No. Už teda, kým nepovieš, neurobím. No vidíš? To je o teba už aj nečestné. Slovo si dal a teraz sa vykrúcaš. Ako chceš. Ale nespravím, kým nepovieš, na čo sú ti. Ale nuž, aby som získal váhu v spoločnosti. Veľké majetky nemám. Aby zatiaľ boli aspoň nejaké tie dušičky. Cigániš, braček. No tak ti poviem. Chcem sa oženiť, ale otec a matka mladuchy majú veľké nároky. Chcú, aby mladý zať mal aspoň duše. Pretože mi chýba celej pol druhej stovky sedliakov, tak... Cigániš. Teraz som necigánil ani podnechet. No, veď ťa ja poznám. Veď si ty veľký zbojník. Obesil by som ťa na prvom strome. No, všetko má svoje hranice. Ak si chceš pokoketovať podobnými rečami, choď si do kasárni. Ak nechceš darovať, to predaj. Predať? Nož, veď ťa ja poznám. Veď si ty podliak. Veď mnoho nedáš. Tech, pozri ho. Či sú briliantové, či čo? No, počuj. Aby som ti dokázal, že nie som skupaň, nevezmem za ne nič. Kúp odo mňa žrebca. Dám ich na dôvažok. Prepáč, na čo mi je žrebec? Ako na čo? Veď som za ňoho zaplatil 10 000 a tebe ho dám za 4. Ale na čo mi je žrebec? Jako nedochovávam. Ale počuj, veď ma nerozumieš. Veď teraz od teba vezmem len 3 000 a ostatnú 1 000 mi môže zaplatiť potom. Ale nie mi je treba žrebec, čo má po ňom? Nuž teda, kúp plavú kobylu. Ani kobylu nepotrebujem. Za kobylu a sivého konia vezmem od teba len 2 000. Ale nepotrebujem kone. Predáš ich na prvom jarmoku, dajú ti za ne 3 toľko. Nuž tak ich radšej ty predaj, keď si presvedčený, že toľko zarobíš. Viem, že nezarobím, ale rád by som tebe dožičil. Ďakujem, nechcem ani plavú kobylu, ani iného konia. No teda kúp psov. Predám ti taký pár, papule chlpaté, rebra ani obruče, lava ani v pazderi, zeme sa nedotýka. Ale na čo sú mi psi, nie som polovník. Ale mňa by tešilo, keby si mal psov. Počuj, ak teda nechceš psov, kúp si odo mňa verklík. Zázračný verklík. Mňa stál 500. Tebe ho dám za 900 rublov. Ale na čo by mi bol verklík? Ale veď to nie je hociaký verklík. To je ručný orgán. Keď ho nechceš za peniaze, tak počuj. Dám ti verklík a všetky mŕtvé duše, koľko ich len mám, a ty mi daj tvoju bričku a 300 rublov doplatí. Na, zas. A ja na čom pôjdem? Ešte dám ti druhú bričku. Nechcem. A prečo nechceš? Pretože nechcem a basta.
Ech, aký si ty naozaj, aký si. S tebou sa nedá ako s dobrým priateľom. Taký, aký si naozaj. Hneď vidno, že si falošný človek. Žele som somár, či čo? No po vás sám. Nadobúdať vec, ktorú nepotrebujem. No, že nehovor. Prosím ťa, nehovor. Teraz ťa už dobre poznám. Taký oplan. No, počuj. Chceš? Hodíme si karty. Ja postavím na kartu všetkých mŕtvých aj zverchlíkov. No, zveriť sa kartám znamená vkročiť na neistú pôdu. A prečo neistú? Len aby bolo šťastie na tvojej strane, môžeš vyhrať aj čertovú starú mať. No, prečo nechceš hrať? Priznám sa, nie som milovníkom karát. A prečo nie si milovníkom? Pretože nie som milovníkom. Handra si. No čo robiť? Tak ma Boh stvoril. Čuť ma k slovom. Myslel som si predtým, koľko toľko poriadny človek. Ale ty ani môres nevieš. Hotový Sabakievič, taký podliak. Ale čo mi nadávaš? Môžem ja za to, že sa nehrám? Predaj mi len duše, keď si taký človek, že sa trasieš o takú pletku. Čerta plešivého dostaneš. Chcel som. Do daru som chcel dať. Ale teraz nedostaneš. Taký fičfiriť, pecúch. Ani ovsa nedám tvojim koňom. Nech žerú len seno. No tak čo? Nechce sa hrať o duše? Už som ti povedal, braček, že sa nehrám. Kúpiť, prosím, kúpim. A vyčarať nechceš? Nechcem. No počuj, zahrajme si dámu. Vyhráš, tvoje sú duše. Hojme si aspoň raz. Daromná námaha, nebudem sa hrať. Už vedie, to nie je hazardná hra. Tu nemôže byť šťastia alebo klamstva. Tu je umenie. Prosím, ak ráčeš, na dámu sa zahrám. Duše idú po 100 rubloch. A to prečo? Dosť bude, keď pri 50. Nie, nie, nie. Akáže je to číslica 50? Radšej do tej sumy zahrniem nejaké štenia, alebo zlatý prívesok hodinkám. No prosím. Nie som dobrý hráč. Koľko mi dáš vopred ťahov? A to už prečo? A ja som zlý hráč. Vieme mi, aký ste vy zlý hráč. Veru, dávno som nemal v rukách dámu. Ojej. A to je čo, braček? Polož ho nazad. Koho? Nuž tento kameň. Manžetou si ho potisol. A aj tento druhý. A ten si ako? Nie, s tebou sa nedá hrať. Po tri kamene naraz. Ako po tri? Jeden som potisol nechtiac. Prosím, vrátim ho. No. A druhý, odkiaľ si vzal? Čo, aký druhý? Nuž tento. Čo sa pchá za dámu? No, zas, ako by si nevedel. Nie, braček, ja som počítal všetky ťahy. Tuto, aha, patrí, sem. Ako tuto patrí? Nuž veď si ty klamár, braček, ako vidím. Nie, braček, ty si varí klamár, lenže sa ti nepodarilo. A za čo ma pokladáš? Nepokladám ťa za nič, ale hrať sa s tebou odteraz nikdy nebudem. Nie, nemôžeš odskočiť. Hra sa začala. Mám právo odskočiť, lebo sa nehráš, ako sa patrí na statočného človeka. Ty cigáň, ako to môžeš povedať? Nie, braček, ty si cigáň. Ja som nepodvázal a ty nemôžeš odskočiť. Musíš partiu dohrať. To ma neprinútiš urobiť. Prinútim ťa. Nie, braček, už je koniec. S tebou sa hrať nebudem. Tak ty sa nechceš hrať? Veď vidíš, že sa s tebou hrať nedá. No povedz rovno. Nechceš sa hrať? Nechcem. Tak ty nechceš dokončiť partiu? Odpovedz mi priamo. Partiu dokončiť nemožno. Keby si hral, ako sa patrí na slušného človeka. Ale teraz nemôžem. Aha, tak ty nemôžeš, podliak. Keď si videl, že už prehrávaš, tak už nemôžeš. Porfíri, Pavluška, poďte, bíte ho. Ušiel, Porfíri. Chytro nasadaj, celý pán, chytro nasadaj, pohni. Celifán, pohni! Ja si to nerozmyslel. A nelejtí za mnou. Nebodajte, ako ma vyparil. Nech neudem. Možno by som už ani svetla Božieho nevidel. Ach, aký to tam pľuhavý pán. Puj, napľuť na neho.
Radšej človeku nedaj jesť, ale koňa musíš nakrmiť. Selifán, naľavo to je Sabákevičová dedina. Dobre. No tak pohni. Selifán, nevypriať. Pôjdeme hneď ďalej. Dobrý deň, Michal Semionovič. Dobrý deň. Ráčte do izby. Ďakujem, ďakujem. Tade to. Ďakujem. Ráčte si sadnúť tu do fotela. Ďakujem, ďakujem. Spomínali sme vás predošlý štvrtok u predsedu súdu u Ivana Grigorieviča. Hej. Vtedy som nebol u predsedu. Je to šľachetný človek. Kto? Predseda súdu. No, možno sa vám to zdalo. Veď je to slobodný murár. A taký sprosták, akého ešte svet nesplodil. Pravda, každý človek má slabé stránky, ale za to gubernátor... Aký je znamenitý človek? Gubernátor, znamenitý človek. Áno, však ver. Prvý zbojník na svete. Priznám sa, to by som si nebol pomyslel. Skôr sa mi zdal primäkký. Vyšivá papuče, má prívetivý výraz tvár. Aj tvár má zbojnícku. Len mu dajte nôž a puste ho na Hradskú, za kole, prekopejku za kole. On a vicegubernátor. Vlastne, čo sa mňa týka, priznám sa, najväčšmi sa mi páči náčelník polície. Akási priama povaha, otvorená. Aj v tvári vidno, čo si úprimné. Zlodej, zradí, oklame a ešte aj naobeduje sa s vami. Poznám ich ja všetkých. Všetci sú zlodeji. Len jeden je tam poriadny človek. Prokurátor. Ak mám pravdu povedať, aj to je svinia. Ale prokurátor? Čo sme boli u neho spolu na obede? Ten. Aj ten obed bol taký. Nikdy by som nebol povedal. A ja zasa rovno do očí poviem, že také svinstvo nebudem jesť. Ja žabu nevezmem do úst, čo ju priam cukrom oblepíš, ani ústricu. U mňa keď bravčovina, celého brava dávaj na stôl. Baraninu, celého barana dovleč. Hus, celú hus. Tak je, tak je. U mňa je nie tak, ako u akéhosi pliuškina. 800 duší má a obeduje horší ako pastier. Kto je to ten Pľuškin? Zlodej, skúpaň. V žalári lepšie žijú ako on. Všetkých ľudí si umoril hladom. Skutočne? No. A pravíte, že mu ľudia mrú vo veľkom množstve? Ako muchy mrú. Naozaj, ako muchy. A dovolte opýtať sa, ako ďaleko býva od vás? 5 vierst. 5 vierst. Z vašej brány, keď výjdeme, bude to napravo či naľavo? Naľavo. Ale ani vám neradím poznať cestu k tomu psovi. Skôr sa dá prepáčiť, keď človek zájde na nejaké neslušné miesto ako k nemu. Nie, veď ja som nie preto, ale že ma zaujíma poznať miesto každého druhu. Rád by som sa s vami pozhovárať o istej vecičke. O akej vecičke? Podľa jestvujúcich zákonov našej ríše, ktorej sláva nemá páru, duše spísané pri revízii, keď skončili životnú púť, predsa sú zapísané do nového podania revízneho súpisu ako živé. A
To je predsa len na ťarchu mnohým majiteľom, lebo musia za ne platiť dane tak, ako za živé. No, ja cítiac k vám osobnú úctu, hotový by som bol šiastočne prevziať na seba túto naozaj ťažkú povinnosť. Potrebujete mŕtve duše? Áno, nejestvujúce. No, nájdu sa, čo by nie. Ale sa nájdu, tak vám nepochybne bude príjemné zbaviť sa ich. No, prosím, som ochotný predať. Ale napríklad, ako ich oceníte? Hoci vlastne je to taký predmet, že ocenie je až čudné. Aby som nezapýtal od vás primnoho. No, po 100 rubľov za kus. Po 100? No a čo? Varí vám je to draho. No a aká by teda bola vaša cena? Moja cena? Iste sme sa nejako pomýlili, alebo sa nerozumieme. Zabudli ste, o čo ide. Ja zo svojej strany ponúkam po 80 kopejok za dušu. No to je najskostnejšia cena. No, ale ste im dali po 4 šestáky. A čo, podľa môjho úsudku, myslím, viac dať nemožno. Veď nepredávam krpce. Nož ale uznajte, nie sú to ani ľudia. Tak vy myslíte, že nájdete sprostáka, čo by vám predal za 4 šestáky riadne zapísanú dušu? Ale dovolte, prečo ich nazývate riadne zapísanými? Veď tie duše už dávno umreli. Ostatne, aby sme nezabrdli do širokých rečí, po pol druhá rubľa dám, ale viac nemôžem. Joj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 
hovorte ozajstnú cenu. Nemôžem, Maco, Macoviš, no verte. Ale čo ste taký žgrož? Naozaj to nie je draho. Pozrite napríklad. Sedlár Michejev, majster remeselník, Probka Štepan, Ťasár Silák, Milušky, Tehliar, Maxim Teliatnikov, Čižmár, čo šidlom pichne už sú čižmi. Ale dovolte, prečo vypočítavate ich vlastnosti? Veď je to národ mŕtvy. Hm. Mŕtvým telom ani plod nepodoprieš, hovorí príslovie. No. Pravda, mŕtvy. Ale vlastne treba povedať, čo je z tých ľudí, čo teraz žijú. Muchy a nie ľudia. A predsa len jestvujú. A veď toto je sen. No nie, kdeže sen. Poviem vám, aký bol Michejev. Obrisko toľký, že sa do tej izby nevmestí. V pleciskách mal silisko, že ju nemá ani kôň. A vraj sen. Nie. Viac ako 2 ruble nemôže dať. Tak prosím, aby ste sa na mňa nemrzeli, že veľa pýtam a nechcem vám nič odpustiť. Prosím. Po 70 rubľov. Naozaj, len po známosti. Čudné mi je, naozaj. Hráme vari nejaké divadlo alebo komédiu. Ináci nemôžem vysvetliť. Veď predmet je proste... Fufu. Komuže ho treba? Nuž, aha. Vy ho kupujete? Teda vám ho treba. 2 rublíky. Jozaj, no. Naučil Kubo straku rozprávať, teraz už len jedno melie, ako vraví porekadlo. Ako ste si lapli na 2 ruble, už sa z nich nechcete pohnúť. Ponúknite ozajstnú cenu. No, nech ho už čerti vezmu. Prosím, po 5 rubla doložím. No, prosím, ja vám tiež posledné slovo. 50 rubľov. No naozaj škodujem. Lacnejšie nikde nekúpite taký dobrý tovar. Ale naozaj, čo sa vám robí? Ako by išlo o vážnu vec. Veď ich inde dostanem za babku. Ale
Ale či viete, že takéto kúpy sú nie vždy dovolené? A keby som to vyrozprával ja, alebo niekto iný, k takému človeku už nebude dôvery. Ako ráčite? Ja ich kupujem iba tak, pre vlastné myšlienkové sklony. 2,5 Nechcete? Zbohom. No, čo ma po vás? Dajte po 30 a berte si. Nie, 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 vidím, nechcete predať? Zbohom. Ozaj, zbytočne čas márnim. Musím sa ponáhľať. No, prosím, no, prosím. Posedte si chvíľočku. Hneď vám poviem slovce, čo vám bude príjemné. Chcete 25? To je 25 rublov? Ani štvrtinku z nich nedám. Ani kopejku nedoložím. Tak a aká bude vaša posledná cena? 2,5 Naozaj, vy máte dušu ani varenú repu. Už aspoň 3 ruble dajte. Nemôžem. Oj. No, čo robiť s vami? Prosím. Škodujem, ale už mám takú psovskú povahu. Nemôžem neurobiť radosť blížnemu. Aj kúpno-predajnú zmluvu treba urobiť, aby bolo všetko v poriadku, nie? Rozumie sa, bude treba zájsť do mesta. Tak zajtra zájdem. Ešte vám dám zoznam všetkých duší. Tak, no, tak tu je, nech sa páči. Ráčte mi ho dať. Ráčte dať závdavček. Načo vám je závdavček? V meste dostanete odrazu všetky peniaze. Tak predsa len viete, no. Taká je obyčaj. Neviem, ako vám dám. Nevzal som si peniaze za sebou. Ale, 10 rublov mám. Uj, no čože je to 10? Dajte aspoň 50. Tak, nech sa páči ešte 15, spolu 25. Len mi ráčte dať potvrdenku. A na čo vám je potvrdenka? Predsa je lepšie mať potvrdenku. Asi sú neisté, no to všetko sa môže stať. No, dobre. Dajte mi peniaze. Na čo peniaze? Aha, mám ich v ruke. Len čo napíšete potvrdenku, v tej chvíli ich dostanete. No ale dovolte, ako mám napísať potvrdenku? Najprv musím vidieť peniaze. No, to sú v ruke. Napíšte. No. Tak, tu je potvrdenka. A ženské pohlavie nechcete? Nie, ďakujem. No, nezacenil by som vysoko. Poznámosti. Porubel za kus. Nie, ženské pohlavie nepotrebujem. No, keď nepotrebujete, škoda reči tratiť. Na vkus nie zákona. Niekto rád kňaza, niekto kňazovú kuchárku, hovorí príslovie. Ešte som vás chcel poprosiť. No prosím. Aby tento obchod ostal medzi nami. Nuž, to je prirodzené. Tretieho sem netreba miešať. No, ďakujem, že ste ma navštívili. Nezabudnite ani v budúcnosti. Môž byť sa zasa pridá poslúžiť si niečím navzájom. S Bohom. S Bohom, s Bohom. No, tak s Bohom. Za harabordu vzal toľké peniaze. Ale mi aspoň poradil Pluškina. Zájdeme sa k nemu podívať. Pustím sa teda Čičikov rovno do Pľuškinovej dediny. Čo je to? Ženská? Ale hlas má kysi hrubý. No šaty, akýsi ženský vigan a kľúče za pásom. Á, bude to kľúčiarka.
Počuj! Počuj, mamička! Dvoj pán! Nie je doma! A čo chcete? Pozhovárať sa. Choďte do izieb. Ale je tu poriadok. Polámaná stolička. Nehybné hodiny. Hrba papiera. Vyschnutý citrón. Žltý šparák na zuby. Hromada všelijakých starých vecí. Odpadku. Prachu. Prachu. A? Tu ste už, kľúčiarka. A čo pán? Kde je? Tu je pán. Kde? Tu je pán. Kde? Kde? Či ste slepý, báťuška, či čo? Ach, jaj. Už veď ja som pán. Prosím, prepáčte. Nie. Veľmi mnoho som... Ako povedať, počul o vašej sporivosti, o zriedkavom spravovaní majetku a pokladal som si za svoju povinnosť oznámiť sa s vami a osobne vyjadriť úctu. Ráčte si sadnúť, prosím. Ďakujem. Dávno som už nemal hostí. Ja priznám sa, nevidím v nich úžitku. Taký neslušný obyčaj zaviedli navštivovať sa. A gazdovstvo sa zanedbáva. Aj kone, aby si im krmil senom. Ja som sa už dávno naobedoval a kuchyňu mám nízku. Komín na nič. Zakúriš a ešte ti celé stavanie zhorí. Aj sena ani zahrznie v celom gazdovstve. Zemičky máličko. Sedliaci lenivý. Ani nevieš. Pôjdeš na staré kolena popýtaný. Ale mne vraveli, že máte vyše 1000 duší. A kto? Kto to vravel? Mali ste mu napľuť do očú. Chcel si z vás posmek urobiť? Vraj 1000 duší za posledné 3 roky. Prekliatá horúčka, koľko mi vymorila sedliakov. Veru. Nevravte. A mnoho vymorila? Veru, mnohých odniesla. Ale dovolte sa opýtať, koľkých? Duší za 80. Nemožno. Nebudem cigániť, bátuška. Dovoľte sa ešte opýtať. Počítate tie duše od dňa podávania poslednej revízie? To by ešte tak bolo. Ale ono od vtedy do 120 sa ich nazbiera. Naozaj? Celých 120? Starý som ja na cigánstvo, báťuška. Sedem krížikov mám na chrbte. Ja len tak, že cítim s vami. No, ale citu sa nenaješ. Ani si ním nepodkúriš. Tu v susedstve žije kapitán Čerdvie, kde sa vzal, vraví rodina. Stričko a ruky boskáva. Tvár má ani pivóny a iste pije ako dúha. Iste prehajdákal peniažky, keď bol oficierom, už teraz cíti so mnou. Moje cítenie s vami je celkom inakšie. Skutkom som ochotný ho dokázať. Bez okolkov príjmem na seba povinnosť platiť dane za všetkých sedliakov, čo umreli takou nešťastnou náhodou. A či ste vy neslúžili pri vojsku, báťuška? Nie. Slúžil som v štátnom úrade. A v štátnom? Hej. Už vedeli, akože to?
Veď to vám bude škoda. Pre vás som hotový. Aj škodu. Váčuška, dobrodinec môj, potešili. Potešili ste starého človeka. Pane Bože môj, ach, svätý, svätý Boží. Ale akože to, s dovolením, aby som vás nepohneval, podoberáte sa platiť za nich daň za každý rok a mne budete dávať peniaze či štátu? Nož, tak to urobíme. Spravíme o nich kúpno-predajnú zmluvu, ako by boli živí a ako by ste mi ich boli predali. Hej, hej, kúpno-predajnú zmluvu. Jaj, ale teda zas len výdavky. Na súde sú takí nesvedomití. Predtým stačilo niekoľko šestáčkov a vrece múky. Teraz pošli celú fúru, krupice a ešte dolož. Z úcty k vám, ak dovolíte, uhradím aj všetky výdavky zo zmluvou. Báťuška, dobrodinec môj, želám všetko dobré vám i vašim detičkám. Ale neškodilo by, báťuška, napísať zmluvu čo najskôr, lebo človek nikdy nie je istý. Prosím, prosím, aj hneď teraz. Len si prosím papier. Najprv toto. Ano. A teraz ho nenájdeš. A veď som mal znamenitý likérik, ak ho len nevypili. Tu je národ zlodejský. Ale počkaj, či toto nie je on? Ešte neblohá žena ho robila. Tá drnda kľučiarka ho ani nezapchala. Potvora, akrobáky a kadiaka, a veď tá naliezla, ale ja som všetok niečím povyhadzoval. A teraz je, aký čistulinky, nalej vám za kališťok. Ďakujem. Už som pil a jedol. Aha, pili ste už i jedli. Veru, pravda je. Človeka z dobrej spoločnosti všade poznať. Nie je a je sýty. Ale taký zlodejík, chovaj ho koľko chceš. Keď ten kapitánsko príde, stričko, dajte niečo pod zuby. A ja som mu taký stričko, ako on je starý otec. Potrebujete registrík všetkých tých darmožráčov? Akože. Všetkých som popísal na osobitný papierik, že ich vytriem pri prvej revízii. Tu je všetkých 120. Ďakujem. Ale na prepísanie sedliakov bude treba ísť do mesta. Do mesta? Ale akože to? A dom? Akože nechám? Veď moji ľudia sú zlodeji alebo zbojníci. Za deň ho tak vyplienia, že ani kaftan nebudem mať na čo zavesiť. Ale či nemáte v meste priateľa, alebo známe? Ale akože známe ho. Všetci moji priatelia pomreli, alebo prestali byť priateľmi. Ľudkovia Boží, mám, veď poznám predsedu súdu. Súdu? Spolu sme poplotok lozievali. Nuž, či by som jemu napísal? Pravda, že jemu. Taký priateľ. V škole sme sa kamarátili. No, tu mi ležala na stole štvrtka čistého papiera, ale neviem, kde sa zapotrošila. Čeľaď mám takú na nič. Nie do ani pod stolom. Mavro!
Klára! Kde si podela papier, ty baba zbojnička? Na moj dušu ani som ho nevidela, okremová neveľkého zdrabčeka, čo ste ním ráčili pokryť kalište. Na očiach ti vidím, že si ho uchmatla. Na čo by som ho bola uchmatla? Veď by som z neho nič nemala. Ja neviem písať. Cigániš, zaniesla si ho kostolníkovmu synovi. On písanie ovoňal. No si mu zaniesla. Ale veď kostolníkov syn ani nevidel váš drabček. No len počkaj. Na druhom svete ťa čerti za to upražia na železných vidlách. Uvidíš, ako ťa upražia. Ale za čo by ma pražili, keď som štvrtku ani do ruky nevzala? Už skorej dáku druhú ženskú slabosť, ale zlodejstvo mi ešte nik nevyčítal. Ale a čerti ťa upražia. Povedia, to ti je za to, že si pánov klamala ti. A ja poviem, nemáte za čo na moju dušu, nemáte prečo. Nevzala som ja. Hen vám leží na stole. Vždy pre nič, za nič vykrikujete. No. A čo si sa tak napaprčila? Aká je zadrabčivá? Povedz jej len slovo a ona už 10. Choď, dones mi ohníka napečatiť list. Ale počkaj, ty schmatneš lojovú sviečku, aloj sa roztápa. Zorí a už ho nie, číra škoda. Dones mi smoliarik, dones. A nemáte takého priateľa, čo by potreboval utečené duše? A máte aj také? Veď to, že mám do 70 sa nazbiera. Nemôžem. Na moju dušu, veď mi každý rok ujdu. A veru by som za nich vzal, čo by ponúkol. Veď zapísaná duša je hodná aj 500 rubľov. Nie, takého priateľa nemám. A vy by ste koľko dali? Dal by som po 25 kopejok za dušu. A ako kupujete? Za hotové? Áno, peniaze hneď do ruky. Len pre moju chudobu, bátuška, po 40 kopejok. Po 5 kopejok som ochotný doložiť, aby každá duša vyšla na 30 kopejok. No, bátuška, už aspoň po 2 kopejky. Na dôvažok. 2 kopejočky dôvažok, prosím. Koľko ich máte? 70? Nie, dovedná sa nazbiera 78. 78. Kopejok za dušu, to je 24 rubľov, 90 kopejok. No, tak tu sú peniaze. Napíše kvitanciu. Tak. Tu je. A čože, už chcete odísť? Áno, musím už ísť. A čajíku? Čajíku nebudete? Ďakujem. Čajíku už len inokedy. Ale akože to? A ja som rozkázal. Pravda, ja čaj nerad. Nápoj drahý, aj cukor zdražel. Proška! Proška, netreba čaj. Cukorník Mavra položí na staré miesto. Ale nie, počkaj, zanesiem ho sám. Zbohom, báťuška, nech vás Boh žena. A kdeže ešte idete? Idem už do mesta, báťuška, do mesta. Čičikov odchádzal od Pľuškina v znamenitej nálade. Taký nečakaný dar, nielen mŕtve duše, ale aj utečené. Vyše 200 ľudí. Nezastavil sa už nikde, šiel rovno do mesta, do hotelu. Pohodlne si odpočinul a keď sa ráno zobudil, hneď si spomenul, že má teraz vyše 400 duší. Potom si napísal zmluvy,
aby nemusel platiť pisárom, a pobral sa na súd dať do poriadku kúpno-predajné zmluvy. A od tej chvíle v celom meste nehovorili o inom, len o ňom. A nie je čudo, že za takýchto okolností prejavovali o Pavla Ivánoviča veľký záujem aj dámy. A rozumie sa, že dostal pozvánku aj na bál u gubernátora. Jeho príchod na tento bál mal neobyčajný účinok. Čičikov razom pocítil, že je v niekoľkých náručiach. Slovom, rozšíril radosť neobyčajnú. Každý si ho všímal a vítal ho. Pavol Ivánovič! Pavol Ivánovič! Duša moja, Pavol Ivánovič! Drahý Pavol Ivánovič! Drahý Pavla Ivánoviča! Pavol Ivánovič, poďte, že sa... Aha, Pavol Ivánovič, teda vy takto? Ani k domácej panej neprídete na poklonu. Prosím, za prepáčenie, som ako si... No dobre, dobre, ale vy ešte nepoznáte moju dceru. Práve prišla z penzionátu. Á, mal som už šťastie. Na ceste sme sa stretli, koče sa nám... Porozprávate mi druhý raz, teraz musím ísť. Poď. Mládež nech tancuje, my si zatiaľ pohovoríme. Dovolte, Pavol Ivánovič, akože kupujete sedliakov bez zeme? Varí na presídlenie? Na presídlenie. No, na presídlenie, to je išie. A do ktorých krajov? Do krajov... do Cherzonskej gubernie. Do Cherzonskej gubernie. Oj, tam je znamenitá pôda. A zeme máte dostatočné množstvo? Dostatočné. Toľko, koľko treba kúpeným sedliakom. A rieka je tam? Alebo rybník? Rybník, rybník. Rieka. Ostatne je aj rybník. Aj rybník. A prečo nepoviete, Pavol Ivánovič, čo ste si to vlastne nadobudli? Aký majetok ste získali? Veď akí sú to ľudia? Číre zlato? Veď som mu predal aj sedlára Michejeva. Skutočne aj Michejeva ste predali? No. Znamenitý to majster. Drožku mi prerobil. Len dovolte, ako to? Veď ste mi vraveli, že umrel. Kto? Michejev, že umrel. To umrel jeho brat, ale on je celkom živý a ešte zdravší ako predtým. Hej, Michejev je znamenitý majster. No, keby to len Michejev, ale Probka Stepan, tesár, Miliuškin, tehliar, teliatnikov, Maxim Švec. A prečo, že ste predávali Michal Semjonovič, keď to boli ľudia v dome nepostrádateľní a majstri? No, už len tak, no. Ohlúpol som. A čo reku, no, predám. A predal som. Sprosták. To je všetko pekné. No, stavím sa o hlavu, ak sú Čičikovovi sedliaci nie zlodeji a korheli. Kdeže by? Znamenitý ľud je to. Znamenitý verúd. Ej, ktože tam predá dobrých ľudí? Korheli sú to. A ešte tam spravia dajakú zburu. Čo? Zburu? Hlavu položím za to, že to nie sú korheli. A nijakú zburu nespravia. No, dovolte, Pavol Grigorievič chce čosi povedať. Prosím. Dovolte, páni. Ruský človek zmôže všetko a privykne na každé podnebie. Tak je. Ja uznávam, že mužíci Pavla Ivánoviča sú korheli. Ale pamätať, že práve v tomto je morálna váha. Tak. V tomto sa skrýva jej morálny význam. Teraz sú na nič hodníci, ale keď prejdú na novú zem, zrazu z nich môžu byť znamenití podaní. Už bolo nemálo takých príkladov, aj len medzi ľuďmi, aj v dejinách. Tak. A Pavla Ivánoviča čaká svätá povinnosť. Môže byť svojim sedliakom v istom zmysle otcom. Preto na zdravie nového cherzonského statkára. Hurá! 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 Na zdravie budúcej
ženy chersonského statkára. A zdravě. Oženíme Pavla Ivanoviča, oženíme. Ojme, oženíme. Čo sa ako bránite rukami, nohami, oženíme vás. Oženíme, oženíme. A čo? Prečo by som sa bránil rukami, nohami? Veď je tak. Žemba je ešte nie taká vec, že by. Že by. Len by bola mladucha. Bude aj mladucha, akože by nebola. Všetko bude, všetko, čo len chcete. Čo len chcete. A keď bude? Potom ostanete u nás. U nás nech žije chersonský statkár! Ostaňte u nás, Pavol Ivanovič, ostaňte u nás! Zdravstvujte, Prašekovský, zdravstvujte! No zdravu, čože tak neskoro? Vaše blahorodie, prepáčte, trochu som sa oneskoril so švagrom Mižujevom. Aha! Chersonský statkár! Chersonský statkár! Mnoho si nakúpil mŕtvych? Čo? Vy ani neviete, vaše blahorodie? On kupčí s mŕtvými dušami! Akože? Na môj dušu, počuj, Čičikov, vezme ti tu všetci priatelia. Ľaľa, a aj túto jeho blahorodie. Ja by som ťa obesil. Na môj dušu obesil. Či by ste verili, vaše blahorodie, ako mi povedal, predaj mi mŕtve duše. Hneď som prskal od smiechu. No, takže netáraj. Prídem sem a vravia mi, že nakúpil za 3 milióny sedliakov na presídlenie. Kdeže reku na presídlenie? Veď so mnou jednal o mŕtvych. Počuj, Čičikov, veď si ty hovedo, na môj dušu hovedo. Ľaľa, aj tuto jeho blahorodie, však prokurátor. Nuž, braček, nuž. Neodídem od teba, kým sa nedozviem, na čo si kupoval mŕtve duše. Ale veď to človek... Počuj, Čičikov, veď by si sa naozaj mal hambiť. Veď vieš, že nemáš lepšieho priateľa ako som ja. Ľaľa, a aj tuto jeho blahorodie, však prokurátor. Či by ste verili, vaše blahorodie, ako sa my dvaja máme radi? To jest, keby ste len povedali, no zdrav, povedz statočne, kto ti je milší, vlastný otec alebo Čičikov? Poviem, Čičikov, na moju dušu. Hej, Čičikov, dovol jeden pištulek ti vlepím na belosnežné líce. Tu máš jeden pištulek. No ale toto je už nemožné. Vyvedte ho, aj Mižujeva. Poďme. Tak, a páni, a teraz sa my zabavíme. Poďme k hudbe. Poďme k hudbe. Novinka, ktorú Očičikovovi vykričal Nozdreu, zdala sa takou divnou, že všetci zostali za kýmsi hlúpým výrazom drevenej otázky. Aj Čičikova táto zrejme nepatrná udalosť badateľne rozladila. A preto ani nevyčkal koniec bálu a odišiel domov. Ale i doma mu bolo nepríjemne, smutne na srdci. Poddaj čort vzal všetkých, čo vymysleli bály. Hneval sa v duchu a rozmýšľal o všetkom, čo sa prihodilo. A medzi tým, na druhom konci mesta, u manželky prokurátora, odohrávala sa nová udalosť, ktorá mala ešte zväčšiť Čičikovove nepríjemnosti. Voľno? Dobrý deň,
kráčte sem, sem do tohto kútička. Tak, tam. A nech sa páči. Banku už. Ale neráčte sa tak ústavne. Aká som len rada, že ste vy. Počujem, kto si prišiel. Myslím si, kto by to tak včas? Paraša vraví, vicegubernátorka. A ja hovorím, no, zas prišla otravovať sprostania. A už som chcela odkázať, že som nie doma. Len si predstavte, Anna Grigorievna. Aká veselá vzorka ano, na vašich šatách. Áno, veľmi veselá. Len keby boli štvorce trošku menšie a bodky kávové. No, milá, to je pes. Pestré. Ach, nie je to pestré. Pestré. Ach, bože môj, Anna Grigorievna, či vy neviete, na čo som prišla k vám? Môžete ho vychváľovať, ako chcete. Poviem vám rovno, aj jemu do očí poviem, že je ničomník. Dovoľte mi, Anna Grigorievna, rozpovedať. Veď je to história. Aká história? Ach, radosť moja, Anna Grigorievna, pomyslite si. Príde ku mne dnes arcidekánka a čo by ste si mysleli? Ten náš svetuškár, aký je to človek, čo? Čože? Bari aj arcidekánke kurizoval? Ach, keby len kurizoval, to by ešte nebolo nič. Len počúvajte, čo rozprávala arcidekánka. Vraj prišla k nej statkárka Korobočková, celá ustrašená, bledá ako smrť a rozpráva celý román. Zrazu, rovno o polnoci, ozve sa najstrašnejšie búchanie na vráta. Kričia, otvorte, otvorte, lebo ak nie, vylomím vráta. To je krása vec, čo? A čo, Korobočková, mladá je pekná? Da čo, stará? No to je chutné. Tak sa na starenu vrhol. No, majú že tie naše dámy vkus. Mali sa do koho zaľúbiť. Ale veď nie, Anna Grigorievna. Vôbec nejde o to, čo si vymyslíte. Len si predstavte, zjaví sa ozbrojený od hlavy do pety a žiada. Predajte mi všetky duše, čo umreli. Korobočková odpovedá, nemôžem ich predať, lebo sú mŕtve. Nie, vraví on, nie sú mŕtve. To ja už viem, či sú mŕtve, či nie. Slovom spravil hrozný škandál. Celá dedina sa zbehla. Deti plačú, všetko kričí. Nikto nikoho nerozumie. No, keď som to počula, na skutku som bežala sem. Ach, ako som sa len rozčúlila. To je predsa len divné. Čo by mohli znamenať tie mŕtve duše? No, celkom nič tu nechápem. Už druhý raz o tom počujem. A môj muž ešte hovorí, že nozdrev len tára. Čo si v tom iste bude? Ale Korobočková teraz nevie, čo robiť. Vraj prinútil ju podpísať akúsi falošnú listinu a hodil 15 rubľov. A ja som, vraví, bezbranná, neskúsená vdova, ja nič neviem. Nuž to sú udalosti. Lenže, no. Vravte, čo chcete, tu nejde o mŕtve duše. Tu sa skrýva čosi inšieho. Ja sa tiež priznám. A čo myslíte? Čo sa tu skrýva? No, čo myslíte vy? Čo myslím ja? Priznám sa, ja som celkom bez seba. Ale predsa by som chcela vedieť, čo si vy myslíte o tom? Neviem, nemôžem, som celkom bez seba. No, počujte, čo sú to tie mŕtve duše? Mŕtve duše? Čo? Mŕtve duše? A hovorte, preboha, hovorte. A to je len výmysel na odvrátenie pozornosti. Ale ide o toto. Chce uniesť gubernátorovú dceru. Ach, bože môj, to by som si veru nebola myslela. Ja priznám sa, len čo ste otvorili ústa, už som sa dovtípila, o čo ide. No, ale akáže je to potom výchova v penzionátoch? No, to je tá nevinnosť. Aká nevinnosť? Počula som ju hovoriť také veci, že priznám sa, nemám odvahu ju opakovať. Viete, Anna Grigorievna, by to až srdce trhá, keď vidíš, kde až došla mravnosť. A mužský sa za ňou bláznejú. A ja veru, priznám sa, nič nevidím na nej. Afektuje neznesiteľne. Čaj, ale ako afektuje? Kto ju to len naučil? To neviem, ale ja som ešte takú nevidela. Dušička, veď ona je ako socha, bledá ako smrť. Naozaj, len blázon sa môže ňou nadchýňať. A ten náš krásavec?
Och, ako mi len hneď bol protivný. A predsa sa našli dámy, ktoré neboli k nemu chladné. Ja, Anna Grigorievna? No to veru, nikdy nemôžete povedať. Nikdy, nikdy. No už veď nehovorím na vás, ako by okrem vás nikoho nebolo. Nikdy, nikdy, Anna Grigorievna. Dovolte mi poznamenať, že sa veľmi dobre poznám, iba ak zo strany niektorých dám, ktoré hrajú úlohu neprístupných. Prepáčte, Sofia Ivanovna. Dovoľte, aby som vám povedala, že som do podobných škandalóznych vecí ešte nikdy nebola zapletená, iba ak niekto iný. Ale prečo ste sa urazili? Veď tam boli aj iné dámy, iba aj také, čo prvé schmatli stoličku pri dverách, aby mu boli blízko. Ale predsa li nemôžem pochopiť, ako Čičikov tunajší človek mohol sa odhodlať na taký vážny skutok. Nemožné, aby nemal pomáhačov. A vy myslíte, že má? A ktože by mu mohol pomáhať? Ako vy predpokladáte? Nuž, hoci aj Nozdrev. Naozaj Nozdrev? No, veď to z neho vystane. Veď viete, vlastného otca chcel predať, či vlastne prehrať v kartách. Ach, bože môj, aké zaujímavé novinky sa od vás dozvedám. Veru by som sa nebola nazdala, že aj Nozdrev je zapletený do tejto histórie. A ja som si to vždy myslela. Naozaj, keď len povážiš, čo sa postáva na svete, no kto by si len bol pomyslel na Čičikova? Keby ste vedeli, aká som rozčúlená, keby nie vaša láskavosť a priateľstvo, no čo by som si len počala? A kedy, v ktorý deň a v ktorú hodinu mal uniesť gubernátorovú dcéru? To už neviem, Sofia Ivanovna. A Mária Ivanovna už vie o tom krásavcovi tú históriu? Ešte som jej nevravela, len vám, Sofia Ivanovna. Ale pôjdem a poviem jej. Dobre urobíte, Anna Grigorievna. A viete čo? Povedzte všetko Antipatorovi Zacharievičovi. On ako prokurátor musí čosi urobiť. Máte pravdu, Sofia Ivanovna. On si iste zvolá všetkých náčelníkov úradu a poradia sa. Máte pravdu, Sofia Ivanovna. No, drahá Anna Grigorievna, už bežím. Už bežím. Dovidenia. Dovidenia, drahá moja. Keď dámy vykonali svoju povinnosť u žien, zaútočili na mužskú partiu. Lebo čo, ako sa mužskí bránili, v ich partii nebol taký poriadok ako u žien. Hovorili, že baby tárajú, že baba je ako vrece, čo do nej položíš, to nesie. Ale jednako sa rozhodli, že všetci úradní predstavitelia, prokurátor, predseda súdu, prednosta pošty, zídu sa u policajného náčelníka, aby sa dôkladne porozprávali, čo a ako teraz, aké poriadky porobiť. Všelijako uvažovali. Vraj Pavol Ivanovič kupoval mŕtve duše. Čo? A kdeže sa nájde taký chumaj? A na kého paroma by mu boli? Aj gubernátorovú dcéru do toho zamiešali. Či jej chcel darovať tie mŕtve duše? To je celkom tak, ako s tou pesničkou. Keď ma milá rada máš, odreš si kus sári. Javorové korito, krava mala zimnicu. A kto vie, či on nefalšuje aj peniaze? No. A či to nie je úradník z kancelárie generál gubernátora? Vlastne, čerti ho vedia, veď to nemá na nose napísané. Okrem zovňajšku, ktorý už sám je spoľahlivý, v jeho rečiach nebolo nič takého, čo by prezrádzalo človeka s divokými skutkami. Nič takého, Viete, páni, kto je to? Kto? To je milostivý môj pánko, nikto iný ako kapitán Kopejkin. Kopejkin? A kto je to, ten kapitán Kopejkin? Už, či vy neviete, kto je kapitán Kopejkin? No, akože by sme mohli, nevieme. Kapitán Kopejkin. No veď hovorte, Počúvajte, Kapitán. Po vojne 12. roku milostivý môj pánko zranenými poslali aj kapitána Kopejkina. Či pod Krásnym, či pri Lipsku, len si pomyslíte, otrhlo mu ruku aj nohu. No, vtedy ešte neboli porobené o ranených nejaké také, viete, poriadky. Tu akúsi invalidnú rentu zaviedli istým si spôsobom oveľa neskôr. Tak Kopejkin vidí,
treba robiť, lenže ruku má, rozumiete, ľavú. A otec mu doma povedal, nemám ťa čím chovať. Tu sa môj kapitán rozhodol, že sa vyberie do Petrohradu poprosiť cára o nejakú cárskú milosť. Aha, aha. No, ako si teda viete, s furmanmi dovliekol sa do Petrohradu. A cár, musíte vedieť, vtedy ešte tam nebol. Hovoria, no nebol, hovoria, je tu istým si spôsobom vyššia komisia, teda taký úrad, rozumiete, a hlava je tam generál Anšef taký a taký. Aha, aha. A kapitán Kopejkin i tam, milostivý môj pánko, chodil, oni mu sľubovali, za zim tam chodil, až ich prešla trpezlivosť. Zavolali žandára a tak ho teda raba Božieho schmatli a dotali gy so žandárom. No, myslí si Kopejkin, aspoň nemusím platiť cestu. No, kde ho doviezli a ako, o tom nič nevedno. A zvesti o kapitánovi Kopejkinovi zapadli do zabudnutia. No dobre, ale čo to má? Ale dovolte, páni, tu práve sa začína niť zápletka románu. Teda, kde sa podiel Kopejkin, nevedno. Ale neprešli, pomyslite si, ani dva mesiace, keď sa zjavila v razianských lesoch banda zbojníkov a vodcom tejto bandy, milostivý môj pánko, nebol nikto iný. Ale len dovol, Ivan Andrejevič, veď si povedal, že kapitánovi Kopejkinovi chýba ruka aj noha. Ruka. A Čičikov má aj... Som to ja, ale tela. Náš človek je zadným rozumom mocný. Ale v Anglicku je vraj veľmi dokonalá mechanika. Na drevených nohách dotkne sa len neviditeľného pera a tie nohy odniesli človeka Bohu vie kde. Takže ho potom ani nájsť nemohli. Čičikov nemôže byť Kopejkinom. Priďaleko si zašiel Ivan Andrejevič. Či by, reku, dovolte, Čičikov nemohol byť preoblečený Napoleon. Teraz ho možno vypustili zo Svätej Heleny. Ako by teda Čičikov, ale v skutočnosti nie Čičikov. Dovolte, v 12. roku videl Napoleona. A nemôžem neuznať, že postavou nebol ani omak vyšší ako Čičikov. A že takto figúrou Napoleon tiež nemožno povedať, že by bol pritučný, ale nie ani že by tenký. Ďalej. Á, nostre, vítaj, vítaj. Poslali sme po teba, aby si nám tento objasnil. A čo treba objasniť? O Čičikovi, jedno druhé. Tak. No, kúpil mŕtvých duší niekoľko tisíc. I ja som mu predal, nevidím príčine predať. A nie je to vyzvedač? Nechce niečo vypátrať? Áno, je to vyzvedač. Už v škole sme ho nazývali žaloba pátrom a troška sme ho za to aj pokvákali, takže mu potom museli dať len na sluchy 240 pijavíc. A peniaze? On mu ho nefalšuje? Či len nefalšuje? A aký je pritom neobyčajne obratný? Keď sa dozvedeli, že v jeho dome je za 2 milióny falošných bankoviek, zapečatili dom. Postavili k nemu vojakov a Čičikov všetky peniaze premenil za jedinú noc na bankovky pravé. A Vary naozaj chcel uniesť gubernátorovú dcéru? A vraj ty si mu pritom pomáhal. Áno. A akože pomáhal? Ba nebyť mňa, nebolo by sa nič podarilo. V dedine Truchmačevke mali sa zosobášiť. Pop otec Sidor za svadobný obrad mal dostať 70 rublov a nebol by ani pristal, ale som ho nastrašil, že ho udám, že múčiara Michaila zosobášil s kmotrou. Tak svedčil Nozdreju o Čičikovovi. Ba v podrobnostiach začal tárať takú gebuzinu, čo sa už vonkoncom nepodobala pravde, takže napokon boli radi, keď odišiel. Policajný náčelník hodil rukou a povedal: Čert vie, čo je to. No najväč mi to všetko zaúčinkovalo na prokurátora. A zaúčinkovalo na neho toľme, že len rozmýšľal a zrazu, ako sa vraví, mne nič, tebe nič, umrel.
či ho porazilo, či čo sa mu stalo. Len ako sedel, tak sa horeznačky zvrátil zo stoličky a ostalo už len telo bez duše. A zatiaľ, čo v meste trvalo toto pobúrenie, Čičikov o tom nevedel vôbec nič. Ako náručky prechladol, kašľal a mal neveľké zapálenie hrdla. Len nemohol nijak pochopiť, čo to znamená, že ani jeden z mestských hodnostárov sa ani raz neprišiel spýtať na jeho zdravie. Až na tretí deň otvorili sa dvere a vošiel Nozdrev. Ako vraví porekadlo, pred priateľa je 7 vierst jeho kľuka. Idem okolo, vidím svetlo v obloku. Zajdem, pomyslel som si, iste ešte nespí. Aha, dobre, že máš na stole čaj. Vďačne si vypijem za šáločku. Rozkáž, aby mi napchali do fajky. Kde máš fajku? Veď ja nefajčím z fajky. Netáraj, ani čo by som nevedel, aký si fajčiar. Hej, ako volajú tvojho chlapa? Hej, Vachramej, počuj. Nikdy som nemal Vachrameja. Aha, naozaj, vidíš, to Derebín mal Vachrameja. Hej, braček, ošmekol si ma vtedy, keď sme u mňa hrali dámu. Ale veď čert vie, aký som ti ja človek. Nemôžem sa hnevať. Veď ti musím povedať, že v meste sú všetci proti tebe. Že vraj falšuješ peniaze. Ale ja som sa ťa zastal. Ja že falšujem peniaze? Ba len čím si ich tak zastrašil? Urobili z teba zbojníka, vyzvedača. Prokurátor už umrel od strachu. Zajtra bude pohreb. Hej, Čičikov, ty si sa za to dal na nebezpečné chodníčky. Na aké nebezpečné chodníčky? Nuž uniesť gubernátorovú dcéru. Priznám sa, ja som to nečakal. Už tam na bále som si myslel, že to nie je nič po nič. Ale čo to táraš? Ako uniesť gubernátorovú dcéru? Čo sa ti robí? Nože, prestaň, braček. Aký potmehút. Priznám sa, na to som k tebe prišiel. Prosím, som ochotný ti pomôcť. Kone požičiam. Budem svedkom na sobáši. Ale s podmienkou musíš mi požičať 3000 rublov. Braček, teraz nemôžem. Príď druhý raz. Teraz vieš, ako si... No len choď. No, aby si len ty... Ale idem. Falšovateľ peňazí. Únos gubernátorovej dcery. Smrť prokurátora. No, nemám sa tu už čo zdržovať. Treba sa odtiaľto pobrať čím skorej. Šerifán! Šerifán, hej! Čo ráčite rozkázať? Hneď odídeme z mesta, počuješ? Počujem, Pavol Ivanovič. Je všetko pripravené? No, ale veď treba kone podkovať, Pavol Ivanovič. Ty prasa, ty tlk! A prvej si to nepovedal? Fari, si nemal čas? Už čas som teda mal. No a koleso teda tiež, Pavol Ivanovič. Obruč bude treba celkom novú natiahnuť. A ak dovolíte povedať, predok na koči sa celkom rozhegal, možno ani dve stanice nevydrží. Ty podliak! Zabiť ma chce, ha? Čo? Zavraždiť! Na Hradskej ma chce zavraždiť zbojní! Bože chrát! 3 týždne sme tu trčali, ani si nemukol. Však si to vedel aj predtým, ha? Vedel? Vedel. No tak, čo si to viete povedal, ha? Sa ti to pomotalo. Aj som vedel a nepovedal som. A teraz hýbaj! Doveď Kováča. A za 2 hodiny, aby bolo všetko hotové. Počuješ? Áno. Ak nie, tak ťa ja vo štvorozóne ma na uzol zaviažem. A ešte toho strakatého koňa, milosť pán. Ozaj, najlepšie by ho bolo predať, lebo
On je celkom hnusota, Pavol Ivánovič. Akurát, no už idem, bežím ho na trh predávať. Na moju dušu, Pavol Ivánovič, on iba takto sa zdá súci, ale veď je to prefíkané konisko. Voľno. Pavol Ivánovič, mám rozkaz vás zatknúť. Alexej Ivánovič, vy? Policajný náčelník? Môj dobrodinec? A za čo? Akože to? Bez viny? No. Bez všetkého? Zatknúť šľachtica? Mám rozkaz gubernátora. Čakajú na vás. Alexej Ivánovič, čože to vy? Počujte, to na mňa nepriatelia. Ja, Boh mi je svedkom, že je to len politovania hodná zhoda okolností. Možno. Berte si prosím svoje veci. Dovolte, veci. Tento kufrík, to je celý môj majetok, čo som krvavým potom nahonobil. Tam je moc, sila. To aj potrebujete. Berte si to. Mňa vedú do väzenia. Na smrť. Poďme. Tak sa karta razom obrátila. Z vrcholu slávy dostal za Čičikov naraz do temnosti väzenia. Teraz chodí po väzení a uvažuje, čo sa stalo, ako sa to stalo a prečo. Nešiel som rovnou cestou. Nešiel. Nejdem sa škriepiť, ale nešiel som preto, lebo som videl, že priamou cestou nikam nedôjdeš. No. Veď som sa zdokonalil. Ale varí som ja zbojník. Priviedol som dakoho do nešťastia. A tí darebáci, čo na súdu hrabú tisíce, nie ako pokutu od bohatých, poslednú kopejku zdierajú z toho, čo nemá nič. Koľko prác, železnej vytrvalosti a taký koniec. Začo taký osud? Podvodník na podvodníkovi sedí a podvodník ho poháňa. Sekta podvodníkov. A napíšu, že zomrel. Na zármutok podriadených a celého ľudstva. Vzácný otec, príkladný občan. No napokon vysvitne, že je to svinia. Alexej Ivánovič, dobrodinec môj, vy ste ma sem... Čože dobrodinec? Vy sami ste si pošpinili dobrú povesť nečestným klamstvom, akej len kedy človek vymyslel. Kolár Michejev je mŕtvý? Je. Poviem, všetko poviem. Pravdu. Som vinný, uznávam. No nie tak vinovatý. Mňa tak opantali nepriatelia. Nozdrev. Klameš? Je to krádež. Hanebná vec, za ktorú je knuta a Sibír. Dobrodinci moji, zachráňte ma, zachráňte. Zlákla ma šelma, satan, vyvrhe ľudstvo. To? Sekretár sirotskej vrchnosti.
A čože ten sekretár, ako? Poviem, dobrodinec môj. Bol som colným úradníkom. Zlí ľudia navraveli čosi o tajných stykoch s pašerákmi. Už zosypala sa na moju hlavu hrba nešťastia. Trpel som pre pravdu. A neostalo mi nič. Nuž v očakávaní lepšieho chytil som sa povolania zmocnenca, ktoré si u nás nik nectí. Ale čo ten sekretár? O tom hovorím, dobrodinec môj. Ako zmocnenec mal som založiť u sirotskej vrchnosti niekoľko sto sedliakov. Ale majetok bol zničený. Statkár ho premrhal do poslednej kopejky. Preto bolo nevyhnutné založiť celý majetoček. Dobre, ale... Lenže bola tu takáto okolnosť. Polovica sedliaku vymrela. Už aby sa potom niekto nezatrapil. Veď už... Ten sekretár, no... ja viem, sekretár. No vtedy mi ten sekretár na sirotskej vrchnosti poradil. Opýtal sa ma, či sú tí mŕtví ešte zapísaní v revíznom súpise. Reku, sú, pravím. No tak čo ste sa zľakli? On na to. Jeden umrie, druhý sa narodí. To sa už tak vždycky prihodí. A vtedy ma osvietila myšlienka, aká zriedka kedy svitne v ľudskej hlave. Juj, ja Ďuro, Trulo, myslím si. Koňa hľadám, na ňom sedím. Nož veď mi treba len nakúpiť tých... Tých, čo pomreli? Čo pomreli. Kým ešte nepodali nové revízne súpisy nadobudnúcich, povedzme 1000, a sirotská vrchnosť mi dá do 200 rublov na dušu. To je už 200 000 kapitálu. A teraz nedávno bola cholera, národu vymrelo. Ďakovať Bohu hodne. Ale tak voto. Pomyslel som si, statkári prehajdákali majetky, už mi ich vďačne prepustia, aby nemuseli dane platiť. Pravda, bude to ťažké, roboty bude aj strachu, aby som dáko nepohorel, aby z toho nebol krik. No dobre, ale... Ale veď je človeku na čo si daný aj rozum. Ja ich kúpim na presídlenie. Ne? V Cherzanskej gubernii dávajú zem zadarmo. Tam ich všetkých osadím. Do Cherzanskej s nimi. Nech si tam žijú. Tak, dobrodinec môj. Nešťastným som neurobil nikoho. Neozbíjal som vdovu. Nikto pre mňa nevyšiel na žobrácku palicu. Už ale... Prečo teda, Pavol Ivánovič, ste... Pomyslel som si, čo som ja teraz? Na čo som súci? Ako pozriem do očí každému statnému otcovi rodiny? A čo povedia potom moje deti? No, povedia, to bol otec. Hovedo. Nenechal nám nejakého majetku. Vy ma, dobrodinec môj, zachráňte. Inak zahyniem ako ten pes. Čo môžeme my robiť proti zákonu? Vy môžete všetko. Mňa zákon nestraší. Ja pred ním vše nájdem výhovorku. Len keby som sa mohol drak vyslobodiť. Démon, pokušiteľ, ma zvábil z cesty. Diabolské pleme, zaklínam sa vám, odteraz budem žiť ináč. Len ma vysloboďte. A koľko dáte? 30? 30? 30 tisíc? To už všetkým dovedená. Oni pochovávajú prokurátora. Mňa poslali za vami. A mňa oslobodíte? Celkom. Načisto. Ale dovolte, akože môžem. Všetko ste mi
vzali kufríky, celý môj majetok. Hneď dostanete všetko. Tu máte kufrík. Celý váš majetok. Tak, tu sú. Vezmite. A kúpne listiny na tie duše. Tu sú, tu sú, tu sú. Tak. Už ich niet. A teraz odíďte odtiaľto čím najprv a čím ďalej, tým lepšie. Voz je pre vás prichystaný. Tak dovidenia, Pavol Ivánovič. Nespomínajte nás po zlom. Dovidenia. Pavol Ivánovič. Á, Selifán, ber veci, odchodíme, hneď. Ponáhľajme sa, Pavol Ivánovič, ponáhľajme. Treba nám už odísť z mesta. Sprotivilo sa mi tak, že ani hľadieť na nemôžem, čo by som ako chcel. Fuj. Naozaj, sprotivilo sa. No, pôjdeme, pôjdeme. Účinkovali František Di Barbora, Alois Kramár, Juraj Paška, Olga Sýkorová, Olga Borodáčová, Gustáv Valach, Karol Zachar, Mila Beran, Anton Tihelka, Frida Bachletová, Jan Klimo, Vladimír Durdík, Ladislav Chudík, Milada Žalenská, Hanna Meličková, Jozef Hanúsek, Beta Poničanová a Viera Petrusová. Režíne hru v roku 1954 naštudoval Martin Gregor.